8 hodín 18 minút, stále počúvate ranné vstávanie s frekvenciou 91,4. Avizoval som hneď na úvod tejto hodinky nášho ranného hostia. Je tu, prišla krásna dáma, ktorá má 7 metrov 45 cm. Zuzana Konečná. Prajem dobré ráno, Zuzka. Ahoj, dobré ráno. Prišli sme sa rozprávať o jednej takej dosť populárnej veci, nielen teraz v tomto 10-ročí, ale možno aj medzi rockermi, medzi ľuďmi, ktorí jednoducho vyznávajú tetovania. Takže vítam majiteľku tetovacieho štúdia Siu Vandali. Kým sa dostaneme k všetkým tým podrobnostiam, tak Zuzka, ako si sa dnes ráno vyspala? No, dodnes vynikajúco. Hlavne, keď som stávala o 6:00. Nie si zvyknutá? Nie, už nie. Už nie. Tetovanie je taká záležitosť, ktorá nie je bežná. To možno mi dáš za pravdu, možno nie. Ako si sa k tomu ty dostala? No, ja som k výtvarnému umeniu mala vždycky blízko. Chcela som ísť študovať výtvarné umenie, chcela som pracovať v tejto sfére, ale sa mi to nepodarilo. Na vysokú školu som sa nedostala, tak som išla pracovať do školstva. V školstve 12 rokov aktívnej práce, ale aj tam som sa snažila či deti, či seba trošku orientovať na tú výtvarnú výchovu. Čiže k umeniu som mala stále blízko. No a ten sen tetovať a tetovanie, to bolo moje vysnívané od 15-ky asi. Už som raz mala asi v 17 také pokusy, že začnem, že skúsim. Len bolo to vtedy pre mňa veľmi finančne náročné, aj časovo. Tak som sa v podstate na to vykašľala. Bola som ešte také mláďa. Išla som Čiže do školy. z finančného hľadiska je to náročné, ako hovoríš? Myslím si, že začať a už od začiatku dodržiavať tie základné, naozaj veľmi dôležité hygienické tie zásady a všetko, aby bolo tip-top, predsa nechce človek nikomu ubližiť, tak je to naozaj náročné. Si všetko. Píše sa 29. december 2010. Splnila si sen. Kedy vzniklo tetovacie štúdio Siu Vandali? Tak tá myšlienka začať teraz vlastne v tomto období vlastne skrsla v hlave môjho manžela, lebo ja som len snívala, rozprávala o tom stále dokola a dávala si tetovania, len tak poskrývané kade tade. A až raz tak môj manžel to nezvládol a sadol si za komp a objednal mi balíček, o ktorom som nevedela, a keď mi strojčeky prvé prišli domov, tak som skoro skolabovala. No a potom sme mali stále potetované ovocie doma, potom aj manžela, ktorý sa podujal na prvé kerky. A vlastne tak to začalo pred 2 rokmi, možno, že aktívne som začala tetovať, že začali chodiť aj ľudia. No a samotné štúdio Siu Vandali fičí od septembra. Je otvorené na Hlavnej 96 a myslím si, že rozbehlo sa to perfektne. Ľudia už o nás ako tak vedia. Pomohol mi Facebook samozrejme, kde som prezentovala svoje práce. Odozva bola perfektná, tak som sa uistila v tom, že je to smer, ktorým by som sa mala vydať. Čo všetko ponúka tetovacie štúdio Siu Vandali? No v podstate, tak ako každé tetovacie štúdio, ponúkame umelecké tetovanie, permanentný make-up, piercing. Samozrejme som aj taký umelec na voľnej nohe, tak sa snažím skrašľovať odevy ľuďom, maľujem na trička, na odev svetlý a ešte v podstate príjemnú atmosféru. Bol som sa tam pozrieť osobne, nie som nejaký fanúšik tetovaní, ale prostredie je tam naozaj fantastické a mal som pocit, že je to všetko absolútne profi. Ďakujem veľmi pekne, snažili sme sa, aby ľudia, keď tam vojdu, aby sa tam cítili ako doma, aby to nebolo nič také sterilné, biele ako niekde v nemocnici, ale aby to spĺňalo naozaj veľmi prísne hygienické normy. No, k tomu sa možno ešte dostaneme, zahráme si pesničku a potom sa s majiteľkou tetovacieho štúdia Zuzanou Konečnou budeme rozprávať ďalej. Stále počúvate frekvenciu 91,4. 8 hodín 26 minút. Našim ranným hosťom je Zuzana Konečná, majiteľka tetovacieho štúdia s názvom Siu Vandali.
Rozprávali sme sa tak všeobecne, kedy to všetko začalo, čo ponúka tetovacie štúdio Siu Vandali. Blíži sa, Zuzana, plesová sezóna. Čo by ste ako vaša firma vedeli ponúknuť mladým dámam, ktoré by chceli vyzerať, ako sa hovorí, eňoňuňo? Tak mladým dámam, aj starším dámam by sme vedeli ponúknuť. V našom štúdiu taktiež prebieha modelácia gelových nechtov, takže gelové nechty a samozrejme ja osobne viem ponúknuť, keď už dáma nemá odvahu na tetovanie, čo je vlastne na celý život, tak ponúkame Twinkle Tattoo. V podstate ide o tetovanie len v názve, pretože Twinkle tetovanie je zdobenie tela glitrami, kedy sa na lepidlo, také nezávadné, nanáša na pokožku hocaký ornament, tvár, aký si žena vyberie, môže to byť na pol tela a na to lepidlo sa aplikujú glitre rôznych farieb, dá sa to prispôsobiť šatám, ozdobám, čomukoľvek. Je to asi na 10 dní zaručená efektná ozdoba na ples. Mňa by zaujímalo, kto každý sa chodí tetovať? No, tak myslím, že ja ako žena mám výhodu v tom, že mojimi zákazníčkami sú predovšetkým ženy. Asi z 60-70% sú to ženy. Samozrejme aj muži, ale asi viac zatiaľ ešte stále prevláda ten mýtus, že muž k mužovi, žena k žene. Žena pred ženou predsa viac odhalí aj na také skrytejšie miesta. Takže chodia ku mne ženy mladé, aj muži starší. Väčšinou prídu ako doprovod k dcéram, ktoré ešte nemajú 18, alebo tie, ktoré sa obávajú tetovania, tak prídu s ockom alebo s mamkou a o týždeň mám u seba v štúdiu mamku alebo ocka, ktorého tetujem, takže vek absolútne nehrá úlohu. Som prekvapená, chodia starší ľudia, mala som aj 75-ročného pána, ktorého som tetovala. Mala som aj mládež pod 18, samozrejme s rodičmi, bez toho to nejde. A myslím, že tam vek nehrá vôbec úlohu. Je nejaká hranica, tá dolná myslím, keď povieš ako ty, tá, ktorá tetuje, že nehnevajte sa, nie? Že by napríklad prišlo 13-ročné dievča. Nie, tak ako to si myslím, že už aj keby chcel rodič, tak si myslím, že to je príliš málo. Spomínala si 75-ročného pána. A čo si dal vytetovať? Tak on ako, nebudem ho menovať, ale on je vášnivý letec, pilot, takže dal si samozrejme ten dvojplošník lietadlo. To bolo zaujímavé, celé to stretnutie, bol to gentleman naozaj. Takže bolo to veľmi príjemné, aj pre ňo, aj pre nás. Zážitok. Spomínala si aj mamku svoju? Áno. A bola tiež tvojou zákazníčkou? Mojimi zákazníkmi je celá moja rodina, okrem môjho otca. Ten mi to vynahrádza inak, ten naozaj vieme veľký fanúšik. Ale všetci členovia rodiny a vrátane mamky, ktorá teraz naposledy bola, už majú odo mňa tetovanie. Takže som veľmi rada, že ma takto podporujú a dôverujú mi. Tak to je veľmi zaujímavé a nebudeme sa o veku mamky rozprávať, určite je to... Je mladica. Mladica, áno. Mňa ešte zaujal názov tvojho štúdia, Siu Vandali, vidím tam Salvatora Daliho, dobre, dedukujem. Áno. Siu budeš asi ty. Áno. A čo je tá skratka Vandali? Tak v podstate to vzniklo ako taká slovná hračka, pretože ja som veľký fanúšik Salvadora Daliho a raz tak sme šli po ulici a na stole tak napadlo, že Van Dali môže byť ako Siu ako Dali, čo si tak neskromne dovolím tvrdiť, že Siu ako Dali a slovo Van Dali spolu sú a Vandali, hej, lebo to tetovanie predsa ešte v niektorých ľuďoch evokuje niečo rebelské a niečo zakázané a vandalské. Áno. Je to taká slovná hračka. Výborne, opäť sme sa chvíľu porozprávali, veľmi zaujímavo myslím, no a počúvajte nás aj o približne 3 minúty aj 19 sekúnd, pretože budeme rozprávať o jednej súťaži. Stále je našim hosťom majiteľka tetovacieho štúdia Zuzana Konečná, Siu Vandali. Počúvaj, Kybor. Rádio Prešov.
Stále máme raného hostia, ktorým je Zuzana Konečná, majiteľka tetovacieho štúdia Siu Vandali. Rozprávali sme sa už o všeličom, ale tak pomimo mikrofón Zuzana povedala, že sa mám opýtať, aké sú prvé dve otázky zákazníkov, keď prídu do tetovacieho štúdia. No tak najčastejšia otázka je, či to bolí. to je prvé. A druhé, či je to drahé, no. No a odpovede sú aké? No tak sám vieš, že každý má bolesť nastavenú úplne na nejakej inej hranici a bolesť je, no, relatívna. Tak mňa osobne tetovanie neboli a mne sa hoja rýchlo. Je to pocit, ktorý musí každý zažiť. Nie je to bolesť ako taká, neboli ťa nič konkrétne. Je to také štípanie, ako keď ťa opáli slnko a máš ten nepríjemný pocit, že ťa niečo páli. A keď už je vytetovaný obrázok, ako dlho sa hojí? To je tiež individuálne, závisí od toho, aká je pokožka, aký typ pokožky, ako sa človek o to stará, lebo je veľmi dôležitá tá starostlivosť potom. Netreba to močiť, netreba to slniť, netreba s tým ísť do solárka, do sauny. Treba to chrániť, musí to preschnúť, musí sa to krémovať špeciálnymi krémami, ale cca taká komplet doba liečenia pokožky je asi mesiac. Mesiac, za 4 týždne by ste mali byť ready. Čo sa týka tvojho manžela, ten má asi poriadny prach bolesti. No, tak asi áno, pretože moje prvé pokusy smerovali na tú časť pokožky, ktorú nie je až tak vidieť, že keby náhodou som sa sekla, by to nebolo vidno. Takže mám potetovaný zadok. A tak sa rozhodol, že chce celé kraťasy, tak asi budeme pokračovať. Ide o to, otázka znie takto. Má ešte na sebe kúsok voľnej kože? Robo, áno, určite. Hej, on má práve že veľa, až by som povedala, že už by sa mohol vzdať nejakej časti. Dobre, Zuzana, prišla si k nám do rádia aj pretože si doniesla pre našich poslucháčov jednu cenu. Dajme tomu, že to tak budeme volať. Čo je to? Priniesla som so sebou 50 eurovú poukážku na tetovanie v našom tetovacom štúdiu a v podstate mal by ju vyhrať niekto, kto by mi odpovedal na otázku, čo by si nikdy nedal vytetovať a kam by si to nedal vytetovať, a ak to bude dostatočne vtipné, nakoľko máme veľmi radi vtipných ľudí a vtipných zákazníkov, tak tá najvtipnejšia odpoveď by získala našu 50 eurovú poukážku na tetovanie. Výborne, tak ešte raz opakujeme. Čo by ste si nedali nikdy vytetovať a kde by ste si to nedali vytetovať? To je otázka od majiteľky tetovacieho štúdia Siu Vandali. Pripravená pre vás je 50 eurová poukážka, no a vaše odpovede očakávame na Facebooku. Keď ste našimi priateľmi, tak nebude problém pre vás odpovedať. A takisto môžete použiť našu e-mailovú adresu studio@radiopo.eu. Ešte raz opakujem. Odpovedajte na otázku, čo by ste si nedali vytetovať a kde by ste si to nedali vytetovať. studio@radiopo.eu alebo Facebook, to sú brány, kde môžete odpovedať. No a žrebovať budeme 31. decembra, čiže na Silvestra vo vysielaní Rádia Prešov. Určite nás budete mať zapnutých, či už frekvenciu 91,4 alebo www.radiopo.eu. Zuzana, ešte raz spomenieme, kde všetci záujemcovia o tetovanie môžu prísť. Tak naše štúdio sídli na Hlavnej 94. Sme na prvom poschodí, takže myslím si, že nie je problém, je to nedaleko Trojice. Je to absolútne centrum, takto by som to povedal, čiže nebudete musieť nikde ísť, len zaparkovať niekde pri centre auto a potom už palec do ruky